Začíname magickým kruhom. Umočkujeme jedno retieskové oko. A do kruhu spravíme 6 krátkych stĺpikov. Zatiahneme. Spojíme do prvého krátkeho stĺpiku. Pevným okom. Umočkujeme jedno retieskové oko. V tomto kole budeme háčkovať do každého krátkeho stĺpiku jeden puff stitch. Nahodíme, pichneme do prvého krátkeho stĺpiku, vytiahneme vlnu von. Tak toto spravíme ešte 3 krát. Vpichneme do toho istého očka. Tretíkrát nahodíme, vpichneme, vytiahneme vlnu a štvrtýkrát nahodíme a vytiahneme. Teraz máme na háčiku 9 očiek. Nahodíme a pretiahneme vlnu cez všetkých 9. Uháčkujeme jedno retieskové oko. A prvý puff stitch máme hotový. Uháčkujeme ešte jedno retieskové oko. A teraz budeme háčkovať druhý puff stitch do druhého krátkeho stĺpiku. Takže 4 krát nahodíme vlnu. Máme na háčiku 9 očiek. Pretiahneme cez všetkých 9. Jedno retieskové oko, ktoré nám fixuje ten puff stitch. A jedno retieskové oko, ktoré nám tvorí medzeru medzi tými puff stitchmi. Takto budeme pokračovať ešte do 4 krátkych stĺpikov. Uháčkovala som 6 puff stitchov. Jedno retieskové oko. Spojíme do prvého očka nad prvým puff stitchom. Znovu uhačkujeme jedno retieskové oko. V tomto kole budeme zdvojnásobovať počet puff stitchov. Do každej medzery budeme hačkovať 2. Teraz budeme hačkovať prvý puff stitch do tejto medzery za prvým retieskovým okom. Štyrikrát nahodený. Budeme pokračovať do ďalšej medzery. A nakoniec spravíme posledný puff stitch k tomuto prvému puff stitchu. Takže jedno retieskové oko. A do druhej medzery budeme robiť dvakrát puff stitch. Takto budeme pokračovať
Až nakoniec stretneme sa pri tejto poslednej medzere. Máme uhačkovaných 11 puff stitchov. Teraz uhačkujeme ešte jeden do tejto poslednej medzery. Jedno reťazkové oko spojíme do prvého puff stitchu pevným okom. Znovu jedno reťazkové oko budeme hačkovať do tejto zadnej medzery, jeden puff stitch. Do nasledujúcej medzery uhačkujeme dvakrát puff stitch. Nezabúdame na jedno retieskové oko na fixáciu puff stitchu a jedno retieskové oko na oddelenie medzi dvoma puff stitchmi. Takto budeme striedať do nasledujúcej medzery jedenkrát puff stitch, do ďalšej medzery dvakrát puff stitch. Pokračujeme takto dookola. Jeden puff stitch, dvakrát puff stitch. Do poslednej prázdnej medzery budeme hačkovať dvakrát puff stitch. Spojíme do prvého puff stitchu pevným okom. V tomto kole máme 18 puff stitchov. Vždy pridávame v každom kole 6 puff stitchov. Uhačkujeme jedno retiaskové oko. Znovu budeme začínať do tohoto zadného priestoru. Jeden puff stitch. Dve reťazkové oká. Do ďalšej medzery dvakrát puff stitch. Dvakrát puff stitch sme už uhačkovali do prvej medzery. Teraz budeme do nasledujúcich dvoch medzier robiť jedenkrát puff stitch. Čiže máme 2, 1, 1. Do nasledujúcej medzery znovu 2.
budeme pokračovať dookola. Dvakrát puff stitch, do nasledujúcich dvoch medzier jedenkrát puff stitch. Dvakrát puff stitch, do nasledujúcich dvoch jedenkrát puff stitch. Na konci máme dve medzery, čiže do tejto spravíme dvakrát puff stitch, do tejto jeden puff stitch, pretože ten tretí puff stitch máme už spravený. Máme uhačkovaných dokopy 24 puff stitchov. V nasledujúcom kole budeme pridávať ešte 4 krát, že budeme mať dokopy 28 puff stitchov. To bude na obvod hlavy približne 58 až 59 cm. Pokiaľ chcete robiť na menší obvod, bude nám stačiť 26 puff stitchov, čiže by sme pridali len 2 krát. Prvý puff stitch robíme do zadnej medzery. Do nasledujúcej dvakrát. Teraz, keďže potrebujeme pridať iba 4 krát puff stitch, musíme si to vypočítať tak, keďže sme pridávali do tejto medzery, do nasledujúcich 5 budeme robiť 1 krát puff stitch a do 6. medzery spravíme 2. Potom znovu do 5 po jednom puff stitchi, do nasledujúceho 2. Čiže budeme mať 2, 2, 2 a 2, do ostatných po jednom. Spravila som posledný krát štvrté pridávanie puff stitchov. Vidíme, že tu máme 2. Tu, tu a tu. Teraz nám ostáva 1, 2, 3, 4 a tu je ten 5. Čiže ďalej hačkujeme po jednom. Spojila som do prvého puff stitchu pevným okom. A v tomto rade sme ukončili pridávanie. V ďalšom rade budeme hačkovať jeden puff stitch do každej medzery dookola. Čiže dokopy budeme mať stále 28 puff stitchov. Uhačkujeme takto ešte 13 radov. Jeden puff stitch dookola. Uhačkovali sme 13 radov jedným puff stitchom dookola. Odmeriame si to. Vidíme, že výška čiapočky nám v tomto bode dosahuje 20 cm. Teraz budeme hačkovať spodný lem čiapočky, ktorý bude tvorený krátkými stĺpikmi. Takže uhačkujeme jedno reťazkové oko. Do prvého puff stitchu spravíme jeden krátky stĺpik. A teraz normálny postup by bol, že by sme do každej jednej medzery robili jeden krátky stĺpik. To by nám však zmenšilo celý obvod čiapočky, preto budeme robiť na striedačku. Do jednej medzery dva krátke stĺpiky. Do jedného puff stitchu vždy jeden krátky stĺpik. A do nasledujúcej medzery jeden krátky stĺpik. Do puff stitchu jeden krátky stĺpik. Do nasledujúcej medzery dva krátke stĺpiky. Do puff stitchu jeden krátky stĺpik. Do ďalšej medzery jeden krátky stĺpik. Do puff stitchu teda budeme robiť vždy jeden krátky stĺpik.
A do medzier budeme robiť na striedačku dva krátke stĺpiky, jeden krátky stĺpik. Uhačkovali sme posledný krátky stĺpik do poslednej medzery. Teraz spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. Uhačkujeme jedno reťazkové oko a budeme hačkovať jeden krátky stĺpik dookola. Uhačkujeme ešte dva rady krátkymi stĺpikmi a stretneme sa potom na konci toho druhého radu. Na konci radu spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. Samozrejme, pokiaľ chcete mať ten len širší, môžete pokračovať krátkymi stĺpikmi ďalej. Ja si odstrihnem vlnu a ukončím. Vlnu pekne povťahujeme dovnútra. Čiapočku si môžete ozdobiť takýmto kvietkom.